Skvelý marketing, ale žiadne predaje? Ako je to možné? Poďme sa na to pozrieť. Zrejme za tým bude chýbajúci marketingový a predajný funnel. Jeden bez druhého nemôže fungovať a dokonca sa niekedy aj prelínajú. Aj keby si mala to najautentickejšie, najlepšie video na reklamu pre svoj produkt či službu a posielala by si tých ľudí na domovskú stránku svojho webu, garantujem ti, že nič nepredáš. Poďme sa teda pozrieť, čo je to ten marketingový funnel, čo je to predajný funnel, aký je medzi nimi rozdiel a prečo jeden bez druhého nevie fungovať. Tak, ja som si pre teba pripravila aj takýto slajd, aby si to mala aj pred očami, aby si to videla, lepšie sa tomu potom rozumie. Čiže na tom prvom slajde máme taký základný rozdiel medzi marketingovým a predajným funnelom. Hlavný rozdiel je vlastne, čo chcú vlastne docieliť. Marketingový funnel chce docieliť budovanie vzťahu. Hej? To je jeho úlohou. Chce budovať vzťah, chce budovať dôveru, chce toho človeka pripraviť na ten predaj neskôr. A predajný funnel, ten už ide do akcie. Hej? Ten premieňa záujem o naše produkty, naše riešenia na ten ich problém na akciu, čiže na predaj. OK? Mohli by sme si to prirovnať aj takto, že marketingový funnel je ako záhrada, čiže tam sadíš semienka, polievaš, staráš sa o ten vzťah, buduješ dôveru a v tom predajnom funneli už zbieraš úrodu. Čiže je tam akési správne načasovanie toho, kedy im tú ponuku ukážeš. Tá ponuka by mala byť neodmietnuteľná, čiže niečo, čo si oni vlastne povedia, aha, bez toho nebudem vedieť ďalej fungovať, bez toho ten problém neporiešim. A mal by tam byť hladký a efektívny proces, či už celého toho funnela, tých všetkých tých krokov, alebo aj celého nákupného procesu. Hej? Teraz si to vysvetlíme trošku viac do hĺbky. Tak. Marketingový funnel je teda zameraný na priťahnutie pozornosti a vzbudenie záujmu predtým, než človek vôbec rozmýšľa nad nákupom. Hej? Čiže slúži na budovanie dôvery, ktorá je tak veľmi dôležitá pre nákup neskôr. Marketingový funnel vlastne cieli na ľudí, ktorí o tebe ešte nevedia, ktorí tebe ešte nikdy nepočuli, čiže tzv. Studené publikum alebo v angličtine cold audience. A v tomto marketingovom funneli je veľmi dôležitý content marketing, hej? Čiže obsahový marketing, čiže hlavne veľa hodnotného obsahu. Teda videopríspevky, sociálne médiá, blogy, podcasty, tvoriť možno ďalšie magnety. Ty už v tejto fáze síce máš aj vlastne ich e-mail, ale vieš tam tvoriť ďalšie magnety, hej? Ďalšie produkty zadarmo, kde vlastne im ukazuješ svoju expertízu, svoje znalosti, svoje vedomosti, svoje skúsenosti a buduješ si taký ten pozitív tej autority v tejto oblasti. OK? No a v tejto fáze, každý vlastne aj marketingový funnel, aj predajný funnel majú svoje fázy. A pre marketingový funnel sú platné tieto fázy. Získanie pozornosti, to znamená, to je fáza, kde ľudia objavujú tvoju značku, kde o tebe ešte nevedeli a teraz sa s tebou iba zoznamujú. Čiže vlastne k tomu dochádza vlastne väčšinou cez ten obsahový marketing, teda aj cez tú platenú reklamu. Takže takto sa s tebou zoznamujú, čiže rozširuješ povedomie o sebe, robíš ruch. Okay? Potom prechádzajú do ďalšej fázy, kde je vlastne už záujem a tzv. Angažovanosť, to znamená engagement, čiže vlastne oni sa začínajú zaujímať o to, čo robíš, ale už aj reagujú. Okay? To znamená, že pýtajú sa otázky, zdieľajú tvoje príspevky napríklad, komentujú, pýtajú sa, už máš v tej fáze ich e-mail, takže ty im vieš vlastne ponúkať ďalší hodnotný obsah, napríklad cez e-maily, ale vieš ich aj poslať ďalej na nejaké webináre, možno na nejaké tréningy zadarmo, na nejaké masterclass, nejaké ďalšie videá, ktoré im vieš dať. A cez všetky tie obsahové časti, ktorý vlastne ten marketingový funnel zahrňa, vlastne buduješ tú dôveru. Okay? Stále im ukazuješ, že vlastne ty si tá, ktorá by im vedela s týmto problémom pomôcť. No a tam vlastne sa prechádza do ďalšej fázy, kde už ľudia zvažujú. To znamená, že oni už vlastne ako takú dôveru nabúdajú a pomaličky budú rozmýšľať, či od teba nakúpia nejaký väčší produkt. Hej? Čiže ukazuješ im tá svoju expertízu cez rôzne prípadové štúdie, cez referencie klientov, ukazuješ im tam rôzne pozadia tvojho biznisu, ako pracuješ, ako tvoríš pre nich, ako nachádzaš tie riešenia, možno tvoj osobný príbeh, demoverzie produktu, ak máš takýto produkt.
Referencie klientov sú veľmi dôležité v tejto fáze samozrejme. A takisto im tam už ukazuješ aj detaily tvojich produktov a služieb. To znamená, že už im presne ukážeš, čo dostanú, čo to pre nich spraví, ako im to zlepší ten ich život a ako im s tým produktom, službou vieš poriešiť ich problém alebo naplniť tú ich potrebu. No a každá táto fáza má vlastne za cieľ presunúť človeka bližšie k tomu tvojmu takzvanému inner circle, takže blízkemu kruhu, vnútornému kruhu, okay? Kde sa vlastne z tých tvojich sledovateľov, ktorí hltajú ten tvoj obsah, stávajú vlastne ľudia, ktorí od teba radi nakúpia. Marketingový funnel, na rozdiel od predajného funnela, nemá ten fokus na ten predaj. Proste nezameriava sa na to, že idem ti teraz hneď predávať. Môže sa to stať, pretože som povedala, že vlastne jeden bez druhého nevedia fungovať a často sa aj prelínajú. Čiže niekedy v tom marketingovom funneli už tak prirodzene prechádzame, napríklad mu ponúkame nejaký mini produkt, nejaký prvý produkt platený, hej, mini, taký no-brainer, tak sa tomu hovorí, že niečo, na čím nemusia veľmi rozmýšľať, na čo nepotrebuješ takú obrovskú dôveru. Keď niekomu predávaš niečo za 10 eur a niečo za 1000 eur, tak tá dôvera je tam, má úplne iný level, ok? Čiže v marketingovom funneli nie je fokus na predaj. Ten fokus je na budovanie vzťahu, ok? Stále si to predstav tak, že najprv musím niečo dať, aby som mohol niečo pýtať, hej? Takže toto je také gro pre marketingový funnel. A teraz prejdeme na predajný funnel. Ten je zameraný na konverziu, na predaj. Okay? Čiže vstupuje doň už zohriaté publikum, ktoré sa vlastne zohrialo v tom marketingovom funneli. A je to hlavne kvôli lepším konverziám. To znamená, neodporúča sa posielať ľudí do predajného funnela, ak ešte to publikum nie je zohriaté. Čiže ešte o vás nič nevedia, netušia, kto ste, nemajú k vám žiadnu dôveru, pretože predaje by boli veľmi nízke. To hovoria štatistiky, okay? Ak vôbec nejaké. Čiže nikdy neposielať studené publikum do predajného funnela, nebude to ideálne fungovať. Okay? A takisto ako marketingový funnel, tak aj predajný funnel má svoje fázy, ktoré si teraz prejdeme. Tak prvou fázou je úmysel, to znamená tzv. Intent. To znamená, že človek začne preukazovať tým, že si prešiel tým marketingovým funnelom, tak začne preukázať taký hĺbší záujem o tie produkty a služby, o tie vaše riešenia na ich problémy. Pýta sa otázky, skúša demo verzie toho produktu, prihlási sa na nejaký dôležitý webinár, ktorý je síce zdarma, ale ide poriešiť nejaký konkrétny problém. Hej? Alebo sa prihlási nejakú masterclass alebo niekoľkodňový tréning. OK? Chce totiž to vedieť viac. Následne dochádza k ďalšej fáze a to je rozhodnutie. Tam si vlastne človek prehodnocuje všetky detaily toho produktu, služby, tej ponuky a prechádza si konečným rozhodnutím. Okay? Tu hraje dôležitú úlohu cena, rôzne zľavy, bonusy, čo všetko dostane k tomu produktu, k tej službe, nejaké záruky toho nákupu a porovnáva si vás s konkurenciou. Okay? Čiže je to veľmi dôležitá časť, fáza predajného funnela. A preto sa hovorí, že tá ponuka by mala byť neodmietnutelná. Čiže niečo, čo nevedia dostať niekde inde. OK? Čiže treba si na tom záležať a hlavne na tých bonusoch a tak ďalej. A potom dochádza ku kúpe, to je ďalšia fáza, ktorá je vlastne najdôležitejšia, čiže zákazník uskutoční ten nákup. A tu je veľmi dôležité, aby ten nákupný proces bol hladký. To znamená čo najviac všetky kroky zautomatizovať, poskytnúť im instantný prístup k produktom či službám a mať samozrejme jasnú komunikáciu, nejakú podporu počas toho nákupu, že sa vedia na koho obrátiť. A čo sa týka toho hladkého nákupného procesu, to je veľmi dôležité čo najviac automatizovať z toho dôvodu, že napríklad ak si niekto kúpi online kurz, tak by ideálne bolo, keby to zaplatil kartou a mal instantný prístup, že mu prídu hneď prihlásovacie údaje. Pretože ak mu dáte platbu prevodom, tak on musí čakať, kým sa sparuje platba a až potom mu prídu prihlasovacie údaje. Môže ho to odradiť jednak od kúpy a jednak nemusí ten prevod urobiť. Čiže vlastne ten kurz vlastne ani nekúpi a nebude mať k nemu prístup a vlastne vy ste stratili klienta. Čiže znižuje to konverzie. Čiže ten nákupný proces by mal byť čo najjednoduchší a čo najrýchlejšie vlastne doručiť ten produkt. Samozrejme, ak je to služba, ktorá
ktorá je napríklad osobná pre vás, alebo niečo, tak samozrejme to nie je relevantné, ale aj ten proces môže byť hladký, ok? Nie, že vám musia vypisovať a vy potom manuálne mu tam budete robiť faktúry a čakať na prevod a neviem čo, ok? Čiže čo najviac to pre tých ľudí zjednodušiť, žijeme v instant dobe, každý chce všetko hneď a teraz, tak im to dajte, keď vám za to vedia a chcú zaplatiť. A toto sú také 3 hlavné fázy, také tej najdôležitejšie pre predajný funnel. Predajný funnel ale má ešte ďalšie 2 fázy, ktoré sú, ja by som povedala, že sú také skôr advanced, také pokročilejšie, ale spomeniem ich tu, pretože aj to je súčasť vlastne predajného funnela. Čiže ďalšou fázou je lojalita. To je vlastne dôležité vtedy, keď už človek o vás nakúpi a vy chcete, aby zostal vašim fanúšikom, hej? Čiže sa ho treba pravidelne potom starať a aby sa k vám rád vracal. Sú tam dôležité follow-up e-maily, okay? A zákaznícka podpora, a rôzne vernostné programy a tak ďalej. Toto je veľmi bežné v e-commerce v svete, v e-shopoch a tak ďalej. Ale dá sa to aj pri informačných produktoch. Tam ide o to, že pokiaľ si predala v fáze kúpa, ak si predala už svoju hlavnú vlajkovú loď, svoj hlavný produkt, tak vlastne už ho vlastne nemáš toho človeka kde posunúť. Hej? Čiže tam to väčšinou ako keby končí a ty už ho vlastne nemáš ako urobiť svojim fanúšikom. Jedine, že budeš vytvárať nové produkty. Hej? Čiže on od teba potom rád nakúpi aj tie nové produkty. Hej? Čiže takto by sa to dalo. Čo som si všimla, že follow-up e-maily nie sú veľmi bežné, aspoň u nás. Nestretám sa s tým často. Aj málo kto si to dáva nastavovať, čo je veľká škoda. Čiže ak po svojej vlajkovej lodi, po svojom hlavnom produkte, ktorý si už predala tomu klientovi, na ňo potom zabudneš a nebudeš s ním ďalej komunikovať alebo niečo mu nové pre neho tvoriť a ponúkať, tak je veľká pravdepodobnosť, že ho stratíš a tá lojalita tam vlastne nebude udržiavaná, nebude pestovaná. No a potom je tam ešte taká ďalšia fáza, advokácia. To znamená, že veľmi spokojní klienti sa stávajú vlastne ako keby ambasádormi tvojej značky a radi ťa budú odporúčať ďalším. Ono to potom už funguje v praxi tak, že je to vlastne nejaký affiliate program alebo nejaký referenčný program, kde vlastne tí ambasádori tvojej značky, ktorí vlastne propagujú tvoje produkty a služby ďalším ľuďom, majú z toho predaja nejaké percento. Hej? Čiže oni majú z toho nejaký zárobok. Dobre, čiže takto vyzerá predajný funnel, toto sú jeho fázy. A vlastne každá fáza má presunúť toho človeka bližšie k nákupu. Hej? A počas tej cesty sa vlastne odburávajú všetky tie strachy, ktoré tí ľudia majú, ktorým bránia v tom nákupe. Okay? Majú rôzne pochybnosti, majú rôzne domnienky, majú rôzne mylné presvedčenia, ktorým bránia v tom nákupe tvojich produktov a služieb a tvojou vlastne úlohou je vlastne všetko toto odbúrať počas toho predajného funnela. Okay? Aby bol úspešný, aby bol konverzný, aby ti prinášal toľko zisku, koľko si zaslúži tvoj produkt či služba. Tak a ako si už mohla vidieť v tomto videu vlastne, že tieto 2 typy funnelov nevedia fungovať jeden bez druhého a častokrát sa vlastne aj prelínajú. Takže keď máš napríklad vynikajúci marketingový funnel, kvalitný a naozaj buduje tú dôveru, veľa kvalitného obsahu, hodnotného, ale nemáš k tých ľudí, kde potom poslať, nemáš tú predajnú časť, ten predajný funnel, tak vlastne budeš prichádzať o zisky. Okay? Nebudeš predávať, nebudeš zarábať. A opačne, ak ti bude chýbať ten marketingový funnel, toto budovanie dôvery, tak potom budeš posielať studené publikum rovno do predajného funnela a tam vlastne nebude tá dôvera dostatočne dobrá na to a hlboká na to, aby ten človek od teba nakúpil. Hej? Čiže jedno bez druhého nemôže fungovať. Preto sú obidva veľmi dôležité. Tak a tu mám ešte pre teba jeden obrázok, ktorý rada používam pre vysvetlenie funnela, pre ukážku, ako to môže vyzerať. Je to síce také zjednodušené, ale pre pochopenie to veľmi dobré. Tu ako vidíš, máme návštevnosť, to znamená zdroj návštevnosti, ako dostávaš vlastne ľudí do toho svojho funnela. Čiže to môže byť nejaký YouTube, sociálne médiá, aj e-mail vlastne už, platená reklama a tak ďalej. Vstupujú do marketingového funnela. To znamená, toto tu je vlastne marketingový funnel. Je tam napríklad vstupná stránka, nejaký magnet zadarmo, produkt zadarmo,
ďakovná stránka a nasleduje séria e-mailov, kde si vlastne buduješ tú dôveru. Okay? A následne ich potom môžeš poslať na nejaký ďalší hodnotný obsah, ktorý už ale bude obsahovať platenú ponuku. Hej? Čiže tu začína vlastne niekde tvoj predajný funnel. Prelína sa spolu s marketingovým. Okay? Čiže napríklad nejaké hodnotné video s ponukou, webinár, nejaký blogový príspevok, môže to byť mini tréning, nejaká masterclass, čokoľvek. A tam ju už posielaš vlastne na predajnú stránku, kde postupia ku objednávkovému formuláru a tam môže byť napríklad upsell, downsell, one-click upsell a tak ďalej, kde po kúpe vlastne sa dostáva na ďakovnú stránku a ty vlastne máš prvú konverziu. Čiže takto vyzerá vlastne prepojenie marketingového funnela s predajným funnelom a ako vidíš, naozaj nemôžu fungovať jeden bez druhého, pretože tu sa vlastne deje tá dôvera, to je veľmi dôležitá dôvera pred nákupom a tu zasa dochádza ku konverzii. Čiže ak by si nemala marketingový funnel, tak nemáš tú dôveru a ľudia potom v tom predajnom funneli nenakúpia. A ak budeš mať len marketingový funnel a nebudeš mať predajný funnel, tak potom vlastne budeš budovať dôveru, ale nebudeš nič predávať. To znamená, nedojde ku konverzii. Okay? Čiže takto zjednodušene som ti chcela vysvetliť rozdiel medzi marketingovým a predajným funnelom. Dúfam, že v tom máš teraz jasno. A ak by si chcel takýto funnel postaviť, tak vieš, kde ma nájdeš. Budem sa tešiť na tvoje funnely. Maj sa krásne.